Toto je moja kniha, ktorú si vypočujem každý deň celú, najlepšie hneď ráno, keď sa zobudím. Vtedy to funguje najlepšie a trvá mi to len 5 minút. Ale vždy, každý deň si z nej uvedomím niečo iné, to, čo práve v ten deň potrebujem vedieť, naučiť sa a čo potrebujem pochopiť. Každé ráno staň s úsmevom, radosťou a tešením sa na to, čo budeš robiť. Keď si začneš na živote všímať to pozitívne, dobre, svet sa zrazu úplne zmení na krásny. Treba mať radosť zo života a milovať všetko v ňom. Kto chce žiť v láske, nesmie sa ničoho báť. Človek musí byť optimista a nie realista. Všetko zlé je na niečo dobré. Musíš si nájsť aspoň jednu vec, ktorá ťa bude baviť a na ktorú sa budeš každý deň tešiť, keď sa ráno zobudíš. Každý chce ísť do raja, ale nikto si neuvedomuje, že toto je raj. A keď si to uvedomíš a prestaneš sa báť a začneš žiť v láske, dobrú a začneš mať radosť zo života a zo všetkého, potom sa pre teba stane tento život rajom na zemi. Keď dostaneš strach, len sa usmej, zhlboka dýchaj do brucha a pozoruj svoj dých. Hlavne tomu musíš veriť a nebáť sa, že to nefunguje. Uvedomiť si, spomenúť si, že život je krásny a tešiť sa z neho, z každej maličkosti, zo všetkého a tým myslím úplne všetkého a ničím sa netrápiť a vykašľať sa na všetko zlé. Najlepšia a jediná modlitba je vďačnosť za všetko, čo máš a nie žiadosť o to, čo chceš. Alebo buď vďačný za to, čo chceš a ver, že vesmír, láska ti to splní. Tak ako to bude pre teba najlepšie, či už ti to splní za jeden deň, jeden rok alebo 10 rokov, ale raz ti to určite splní, keď tomu budeš veriť a budeš za to vďačný a trpezlivý. Musíš spomaliť, čím pomenšie všetko robíš, tým viac si všetko všímaš, tým viac si všetko užívaš. Spomal a prestan sa nahánať a pozerať na to, koľko je hodín. Stále sa uč niečo nové. Každý nový deň, týždeň, mesiac a rok je nový začiatok, nový život. Minulosť a budúcnosť sú nepodstatné, dôležité je len teraz, prítomný okamžik. Musíš veriť, že všetko dobre dopadne a keď budeš v to veriť, tak to aj dobre dopadne. Počúvaj hudbu, hudba lieči a zbavuje strachu. Na tento svet sme prišli na to, aby sme si ho užili a nie sa trápili. Úsmev je najdôležitejšia vec, ktorú musíš robiť každý deň. Šíriť úsmev medzi ľudí. Keď sa na niekoho usmeješ, hneď zmeníš jeho energiu, náladu a on sa začne usmievať na ďalších ľudí. A úsmev, dobrá energia, dobrá nálada sa šíria ďalej ako oheň. Predstav si svet, kde sa všetci ľudia objímajú, boskávajú, usmievajú, tancujú, spievajú a športujú. Iba nadýchni sa vzduchu a majú úsmev od ucha k uchu. Strach neexistuje, je len v našej hlave. Keď sa budeš niečoho báť, aj tak ti to nič nepomôže, akurát si to, čoho sa bojíš, privoláš. Nevyliečiteľná choroba neexistuje, telo sa vždy dokáže uzdraviť samé. My mu môžeme len pomôcť a to tým, že mu nebudeme v uzdravení brániť. Stačí sa len uvoľniť a nemať strach a veriť v uzdravenie. Môžeš dokázať čokoľvek chceš, môžeš sa naučiť čokoľvek chceš, alebo sa uzdraviť z akejkoľvek choroby. Len treba mať trpezlivosť, vytrvalosť a disciplínu a výsledky sa skôr či neskôr dostavia. A keď k tomu pridáš nadšenie a radosť toho, čo robíš a budeš si veriť, dosiahneš to oveľa rýchlejšie. Musíš veriť, že si nesmrteľný a že nakoniec vždy všetko dobre dopadne. Keď ti jeden deň nie je najlepšie a nedarí sa ti, povedz nevadí, zajtra bude lepšie a keď tomu budeš veriť, tak aj bude ďalší deň lepší. Keď ťa niečo bolí, tak sa len usmej a uvoľni sa a ono táto prestane bolieť, alebo táto bude bolieť menej, takisto ako keď si dáš tabletku proti bolesti, akurát bez vedľajších účinkov tabletky. Každý jeden človek je individuálny a potrebuje si nájsť svoju cestu, ako prísť do cieľa. Neexistujú dve rovnaké cesty pre dvoch ľudí.